Nachádzame sa v Galante na ranči pri Striebornom jazere. Bláznivá, Ninka je už unavená, musí si sadnúť, všakže. Áno. Je tu pekný výhľad, že? Na jazierko. Teraz to ide vyskúšať tatiko. Držím. No. Poďme, Ninka, neboj sa. Ešte raz, musíš to zvládnuť celé. Výborne, ideme. Môžem sa držať? Samozrejme. Ninka to zvládne výborne. Myslíte, že to zvládne celé? Aha, výhľadková väža. Ale najprv väžu, či koníkov? Koníkov. Aha, Mia, kde už je? Ktorou stranou sa rozhodneš ísť? Ideš rovno? Dobre. A tu je fajno chládok. Pani učiteľka Svetlanka nás poučila však. Áno. Zvládate to, Ninka? Bláznivá. Ťažké? Pozor, ide Mia. Buď rýchlejšia. Takto, rovno. Nie rovno tam, myslel som tu rovno. Nezavadzaj tam. Pustila si ho? Čo, Ninka, je to pre teba ľahké? Easy peasy? Easy peasy. A čo toto? Vidíš to? Nejdeš na tú... Ja už som všetko. Tam, na tie lanka. Sem. Skoč tam. Nie. Môžeme mu dávať, ne? Trávu. Aha, tam je taký malinký. Tam je. Poď sa pozrieť. Tam je taký malý. Poď, mama, z mojej strany. Tento mini, aha. Vidíš ho? A jaký pekný zájem. No. Nemáš telefón?
Daj mi, pane. Ešte jeden malý. Môžem? Ale len ten Idem hočiť tráva. lebo to bola poloha. Aj zajačiky tam boli. Mrkvička, Ninka mrkva. Tvoje obľúbené jedlo. Dám aj tomuto veľkému. Áno, to asi úplne taká jedna. Nezadusili. Také malé. Páči. Jakí sú milí, že? Že dokážem dojsť až tam hore? Ja si myslím, že áno. Proste podľa mňa je to veľmi ľahké. Idem na to. Ninka, do toho! Ninka, do toho! Už si skoro tam! Tak, pani kráľovna, nech sa páči, váš kočiar je pripravený. Prosím, pomôžete mi? Jasné, nech sa páči. A ideme, huiha! Toto idem ho. Je to tu super. A hýha, poďme koníky. Chcela by si aj ty byť taká jaskyňa? Áno. Ale ja skôr viem hrať na klavír, takže ja radšej klavíry. Alebo ochutnávačka jedál. Zajazdíš si na tom koňovi, čo hovoríš? Dúfam. Áno, aha. Nika, poď. Dobre. Nejdeš hore? Bojíš sa? Takže ideme na vyhliadkovú väž. Ahoj! Ahoj!
Koníček. To je Ninkin kôň, ale nejak ju neposlúcha ani mňa. Jak sa volá? Volá sa... Pegas. Jessie. Asi má chvíľku papania, že? Pozor na ten plot. Hádam, nechceme mať drastické video, ako ťa potresie elektrina. Ninka nemohla mať koníka, tak má aspoň psíka.